Prečo to nerobíš? Prečo sú ľudia takí úzkoprsi? Tak môžete mi rovno aj follow dať. Som otvorený. Nie. Dáku aftercare. Dáku aftercare. Mám 20 rokov a som z Puchova. Pracujem ako čašnička v Puchove. Veľmi veľa chodím na kúpaliska. Aj toto leto idem na Maltu. Strašne silný make-up si dala. Takisto sa veľmi rada Nehodí sa jej to. ličím. Vyzerá staršie a jak slečna, čo chodí pri slonávte šlapať. Mám rada módu. Ja by som asi povedala, že viem veľa nadávať. A to viem. Nenadávaj. Nauč sa to. Teda ak jej to nevadí, tak kokos nech si nadáva. Ja nadávam v kuse. Trhaj panenky. Tak sa poďme spolu. Ahoj, moje meno je Marek. Ty sa ako voláš? Ahoj, volám sa Katarína. Čo Hej? tu robíš v Bratislave? Študuješ? Nie. Prišla som sem. A sem často chodíš? Čo tu máš kamošov, kamošky, alebo prečo sa No chodíš? tak chodíme sem s kamarátmi. Myslím, že Bratislava je taká veľká dedina. Čo ty? Študuješ? Bratislava je veľká dedina. Keby si došla do iných častí Slovenska, tak OK, pochopil by som. Ale Bratislava nie je moc dedina. Samotné mesto Bratislava mi nepríde vôbec jak dedina. Pracujem ako Je vidno, že ona je z nie mesta. kondičný tréner Alebo nechodí moc po svete teda. a v podstate mám taký svoj podnik, biznis. Takú školu som si vytvoril túto v Bratislave. Čiže veľa cvičíš asi. Cvičím, v podstate ja robím profesionálne parkour, pretože sme vlastne vytvorili s kamarátom takú parkourovú akadémiu, to je to moje podnikanie. Možno by sa ti zišiel práve tréner, nie? Vydržala by to doteraz. Tak akože ja veľa necvičím. Že bytári? Akože chcela by som začať, ale je to také... Aha. Ale je to moc náročné. Bojím sa ísť, vieš, tak do fitka ešte. Kedy si Lebo čo? Ľudia ťa budú súdiť, prídu za tebou, že ty vyzeráš na piču. som robievala gymnastiku, ale to iba, že ja A ja chápem, kde vzniká tento strach, ale jeb na to, jeb na ostatní. som sa sama naučila, nikdy to nebolo nejak, že by som chodila na krúžok alebo niečo. Možno by sa ti zišiel Si kúky na baličajku a ešte keď to nevidie náhodou, tak bude aspoň mať zarobené. No to je veru pravda. Možno je to dobrý tréner, neviem posúdiť, ale neviem, či by som s ním ja chcela pracovať. A máš mimo tohto nejaké záľuby alebo nejaké koničky a tak? šport je môj koniček, ale Ešte niečo. rád chodím v podstate do prírody, cestujem občas rád, pozriem si aj film. Káva, tu mám veľmi rád kávu, čiže super, kaviarničky super. môžu byť. Ja tiež rada kavičku. A tu pôsobí ona veľmi milo. To je akože ultimátne hobby teda. Veľmi... Počkaj, kávička, nie mača, hej? Aj mača. Ja Aj matcha, milujem ok. obidvoje. Ja, to je Jak sa pozera, že to nemyslíte vážne, čo ste sem dali. super. Dobre. Ide to do peňazí, ale nevadí. Mne to nechutí. Nevádi. Je vidno, že je do východu. Skúšal som to a príde mi to také viac menej trendy nápoje. Tiež mám rada veľmi seriály. Hej, pozerám anime. Neviem, či to ti niečo hovorí. Pokémonov som pozeral, keď som mal 12. Fú, môj obľúbený Pokémon, tak asi Charizard, Pikachu, neviem. Mám veľmi rada hudbu. Chcela by som sa eventuálne naučiť spievať alebo hrať na nejaký hudobný nástroj. Hudobný nástroj absolútne nie, som skúšal repovať. Zistil som, že nejde mi to, tak radšej sa hudby vyhýbam. Pecka, čiže nejaká gitara. Tak sa hudby vyhýbam? Nejde mi to, tak radšej sa hudby vyhýbam. Pecka, čiže nejaká gitara, alebo... On tiež nebude z Bratislavy. Ako ja by som skôr ten spev sa chcela naučiť. Neviem vôbec Príde, že má nejaké maďarsko-polské korene. spievať, hej. To dám akože na pravú mieru, ale chcela by som sa to eventuálne naučiť. Chcela a zase preto nič neurobí. Prečo ja musím byť taký toxický dneska? Ja nemám rád ľudí, čo chcú a nič preto nerobia. A myslíš si, že máš talent? Na spev? Dobrá Lebo však To nie je otázka. len tak, ne? Začať spievať. Akože asi nie, ale... No, čo to viac chceš? Začni spievať, lepší si hlasivky, nauč sa tóny, nauč sa techniku spevu a môžeš to vylepšiť. Verím, že sa to bude dať vedieť naučiť. Tak Ale všetko akože sa ne... Tak dá to, nemusíš mať na to talent, akože áno, keď máš na to talent, tak iba lepšie, ale keď nevieš spievať, chceš sa to naučiť, tak do určitej miery to budeš vedieť. Ako nebudeš jak asi najlepší na svete, ale je to furt možné sa naučiť. Neviem, Asi asi by tak nikto mi nepovedal, Hlasivka je sval, tu si vieš vybudovať, vieš sa s ňou hrať. že wow, tak ty máš To znelo dvojzmyselne. na spev, ale ja v sebe verím, že na to talent mám. Ok, tak mám pred sebou tvoj celebritný crush. A ak mám byť úprimná, tak Toto je. Či sa ti páčia blondinky? Nemusia byť blondíny, takže vôbec, ale blondíny sú... Toto je. Jonathan. Toto je.
Nie je to nejaká speváčka známa? Zás ma zožere ten Kubo, keď tu bude, že ja som ho nepoznal, on by videl hneď z fleku. Sú v pohode. No keď som videla jeho celebritný crush, tak som si povedala, že nepodobám sa. A čo sa ti teda páči, akože na nejak sa môžem opýtať? Alebo kto to je vôbec? Ona mala strašne dobrú postavu v jednom seriáli, sa to volalo, že The Social. Very good, very big wind. Zakoktal sa, to by som sa ja. No, spoločnosť po slovensky, tam hrala Society. a bolo to, že Nepoznám. veľmi dobre zvládla tú rolu a ten charakter som si podľa mňa skôr zaľúbil. Hej, preto si tam prv spomenul postavu, a ne charakter, ale však... Absolutne netuším, kto to je tiež. No, Ale je to asi nejaký spevák. nie, je to herec, ale akože vizuálne sa mi veľmi páči, čiže On vyzerá z nejakej paródie na 50 Shades. to by som povedala, že to je môj typ. Čiže čierne Ty kokos, tak oni nemajú vôbec nič spoločné. Možno uši. vlasy, polodlhé, Áno. OK. A modré oči musia byť. Nie, akože to... Modré? To má modré? Sa nepovedal, že sú modré. Malé non, ale mne sa skôr páči, takže čierne vlasy, že to je taká moja vec. Jasné, vyzerá tak sebavedomo. Áno, tak sebavedomosť je veľmi dôležitá. No jasné. A my ideme sebavedomo k prvému hodnoteniu dnešnej Podľa mňa ona bude extrémne z neho sklamaná z jeho výzoru, keď to má za nejaký celebrity crush. Ako celebrity crush, OK, aký máme každý asi cca, ale neviem. rande. Nakoľko bodov z 10 na seba dvojica zapôsobila? Ak bude súčet bodov na tabuľkách vyšší Nejak mi k sebe nesedí ich energia, alebo neviem, niečo mi tam neladí, ale... ako 10, uvidíme prvý pohľad medzi Katkou a Marekom. Kvapí ho Katkina jedinečnosť. Ona bude sklamaná. Ahoj. Ahoj, Ahoj. Marek. Katarína. Tak Dobrý mužský stisk má. asi som si myslela, že Seriózny. budem viac vidieť, že je svalnatý. Ja som to tak čakal, pritom veľká väčšina, fakt 90 minimálne percent ľudí vo fitku, čo chodí do fitka, dá si nejaké väčšie tričko, tak není vidno, že v živote boli vo fitku. Ale keď ho dá dole, tak už je to niečo iné. Krsto oblečenie, ale to chápem, že to nebolo vidno samozrejme. Troška inak som si to No predstavoval. ja tiež úplne inak, takže pohode. OK. Ja som si myslel, že bude športovať a nešportuje a že bude blondína a nebude mať piercingy ani náušnice, ale mala ich. Mám pocit, Čo keď ten špinavý taký blond? že fyzička sa v tomto menučku ešte párkrát spomenie. Nebudem ale predbiehať a nechám ťa vychutnať si špecialitu šéf-kuchára. Všetky výdavky percentuálne podľa príjmu alebo platiť striedavo podľa situácie. 3, 2, 1. Ako podľa mňa je, keď máme nejaký rovnaký príjem alebo sme v pohode situácii životnej, tak určite 50/50 je podľa mňa fajn, ale môže sa hocičo stať. Takže... Akože nemyslím si, že by to malo byť vo všetkom 50/50, Áno, môže byť áno, nájom určite. energie, nejaké auto, možno niečo, ale tak proste Tak tu je v rámci toho možno 50/50, že jeden človek platí to, druhé platí hento a je to kvázi, dajme tomu cca 50/50. myslím si, že chlap je ten, čo by mal kúpiť niečo žene občas a takto a zaplatiť večeru. Samozrejme sa to môže vystriedať, ale teraz, že by sme si tú večeru rozdelili na 50/50, to je hovadina podľa mňa. Tak ono si môžete vymýkať kvázi tie funkcie, ty zaplatíš večeru, ona zaplatí nákup z obchodu. Súhlasím s tým, čo povedal. Prispievať. V jednej domácnosti spoločná spálňa, alebo radšej mať každý svoju izbu. 3, 2, 1. Ja určite preferujem každý svoju izbu. 3, 2, 1. Ja určite preferujem mať vlastnú izbu. Aj keby s niekým žijem, tak chcem svoju vlastnú izbu. Proste ako je fajn mať že spoločnú, ale Počkaj, ona nechce spávať a byť v jednej miestnosti so svojím chlapom? nie. Ja som to pochopil? To, že by ona chcela mať vlastnú izbu v spoločnej domácnosti mi prišlo úplne, že taký nonsens. Akože keby chrápal, tak pochopím, ale prečo? Keby má krehký spánok, tak pochopím, ale nech to povie. Či ty máš partnera a idete spať do rozdielnej Áno, izby? áno, to by som preferovala určite. Prečo?
konečne niekto sa na to opýta. Ostatní chalani by sa na to vyjebali, lebo nemá gule sa na to spýtať, cením ho. Proste neznášam, keď musím spať s niekým v rovnakej posteli. Proste to je OK. úplne, ako nemám to proste rada, aj veľakrát akože muži chrápu, takže... Ja nechápem. To Dobre. mi nevychádza. Riešim spiritualitu, alebo ide mimo mňa? Bože, to bude ona čisto spiritualistka a bude sa pýtať na znamenia a neviem čo, že? 3, 2, 1. OK. To som čakal. Ale aj ono. Troška. Hej? Mhm. Môže byť. Akože Všetci to vidíme. asi aj ja som čakala takú odpoveď. Pre mňa spiritualita znamená nejaké duševné zdravie. Veriť v seba, veriť nejakú možno energiu, čo má človek v sebe. Nie som teraz, že posadnutá zverokruhom alebo tieto veci, ale Ale aké si znamenie sa spýta? mám to rada. Je to OK, také akože príjemné. mňa to zaujíma, keď niekto niečo také mi hovorí, čo ako vesmír vieš, ale že by som to bral, že teraz sa toto stane, tak to vôbec Jasné, radšej jasné. proste Čo sa vstane, stane. fakty. Ja som sa zamýšľal aj nad spirituálnymi vecami, aj nad Bohom a takto asi ako každý, ale Ako sa dvojica ohodnotí po druhom chode? po druhom OK. kole som jej dal o bod menej, lebo mala akože veľmi veľa náušnic, sa mi vidí, že aj piercing mala na sebe a to úplne není môj taký ten štýl. Servírujeme hlavný chod a ty už vieš, čo to znamená. Okrem jedla z Confud baru pred Katku s Marekom pokladáme kartovú hru Menučko, ktorú si môžeš zahrať. Máme tu pred sebou Dal by som si takú tortilu z hranolk. hru Menučko a idem si ťahať prvý. Aká pieseň najlepšie vystihuje tvoju osobnosť? Pancier od Separa. Ale neviem ani, akú by som ja k sebe prirovnal. Neviem, čo to je za pesničku. Poviem takto, ale akože povedal Separ, no tak som si povedala, že dobré. OK, takže počúvaš rap? Hip-hop, viac menej, ale som taký, že all kind of music, čiže v podstate všetko, ale hip-hop tak viac, asi viac. Ale Separ robí viac menej rap, lomeno hip-hop. Naposledy som si Ty? Ja som od odborníka hudbu až tak. púšťal v aute, keď som šiel sem a to bolo Snake Moose od Separa. Tisíckový pop. To je také akože Britney Spears, Kesha, takýto, tak. OK. Tiež ešte trošku metal počúvam. Mám, ako má najobľúbenejšia kapela úplne zo všetkých je Hellstorm. Naposledy mi hrálo I Love You. Ďaleko od toho, len kvôli tomu, že mám tmavý rúž, to neznamená, že som gotik. Tak ja si teda ťahám rúžovú kartičku. Na aký svoj úspech si hrdá? Alebo hrdý teda. Asi to, že som zmaturovala, by som brala ako úspech. Maturovala som z grafického dizajnu. Ty máš nejaký úspech, na ktorý si hrdý? Ja považujem za úspech, že sa ráno zbudím a môžem robiť, čo ma baví. Idem proste To není úspech, to je za to, že si vďačný za to živote, ale to není úspech taký, ako oni mysleli. Ona bude tak sklamaná z tej odpovede. super ľuďmi pracovať, športujem, môžem sa hýbať, to je pre mňa úspech taký veľký. No, to je super. Vieš, že vstanem a nepoviem si, že Ježiš, musím ísť do práce, proste sa tam teším, lebo proste mám OK, to, že si to zariadil život, aby mohol, áno. fantastickú prácu, ktorú som si vytvoril Ocením. sám, takže Áno, úspech Cením. podľa mňa. je, ako ja si úplne súhlasím, je to úspech. Ale aj zmaturovať beriem ako úspech. No, to je dobre, no tak neviem čo nie, iné. však každý sa hľadá, vieš, ešte sa asi hľadá, však sme sa o tom bavili. Áno, áno. Kam pozerá? Ona je hladná, tuším. Ja som rečil, tak že s takým jedlom. neviem, čo iné. však sa Kam furt pozerá? Furt pozerá na svoje jedlo, alebo kam pozerá? a každý sa hľadá, vieš, ešte sa Alebo na to, čo robí s rukavom. si hľadá, však sme sa o tom bavili. Áno, áno. Pokiaľ sa stále, že hľadá a netuší čo, ako a tak to není ideál. A vybrať novú kariéru bez ohľadu na peniaze, čo by to bolo. No tak Jednu kariéru bez ohľadu na peniaze. Ja nechcem robiť edit asi najbližších 20 rokov. Už ja ťažko robiť niečo povedať. také kreatívne, ako som spomínala, že ten spev by som sa eventuálne chcela naučiť, tak neviem, možno, že spevačka, herečka, takéto umelecké sféry by ma bavili. Prečo to nerobíš? Prečo sú ľudia takí úzkoprsí? Niečo chcú, ale nič preto nerobia navyše. Chcú mať podnik. Nič preto nerobia. Neučia sa manažment, neučia sa, jak to funguje podnik, marketing. Chce byť spevačka, OK, začni si písať texty, možno si píše, to nepovedala, iba že chce. Chce sa naučiť lepšie spievať, prečo nezačne spievať, nemôžem uchádzať do toho stolu. Prečo ľudia musia byť tak úzkoprsí? Ideš. Ďakujem. Úplne, hej. Čo ty? Psychológia. OK.
veľakrát to je na tom tréningu, že terapia, vieš, a nie je to úplne tréning. A baví ma to rozoberať Tréning je terapia. mysle druhých. Taká pičovina. Ja by som im lepšie zeditoval to video. Napíšte mi, keď chcete refresher nového editora, bo toto je hrozné. Tým pádom, keď Čo? máš rád deti. Tým pádom, keď s nimi pracuješ. Či mám rád deti, to je veľmi blbá otázka. To je, keď hovorí, že má robí s deťmi, že robí s nimi parkour a neviem čo. Že neviem čo, ne, ale robí s nimi parkour. Bola trošku hlúpa otázka, hej. Ale pre istotu A dobre, v tom strese ju to nemuselo napadnúť. predsa Ale bolo by sa rána, keby pravil, že nenávidí ich a potom to uvidia ľudia, rodičia v tých kursoch. len určite sú ľudia, ktorí pracujú s deťmi a nechcú mať deti. Ale on v tom podniká, na čo by to ináč robil? Také peniaze v tom nie sú. Jasné, Ešte keď vraví, že sa teší do tej roboty. chcem mať deti, takže Hej? určite. Tak ja neviem. Ja ich Aj, ani nemám aj, veľmi aj, rada. aj, Ani by som nezvládla robiť. Nechceš deti? Prečo? Isto. Bol som aj šokovaný, pretože väčšinou každá mladá baba povie, že chce mať deti, chce Ako je bežné, že nechce, ako je to normálne. Je to jej vec. niečo odovzdať Ale ja si myslím, že toto tých dvoch rozdiel. ďalej. A že väčšinou dievčatá majú radi malé deti. A ona bola úplne iná v tomto a no, šokovalo ma to. Okay. Nemám k tomu nejaké naklonosti, ani ich proste nemám rada. Čiže vôbec nikdy, nie že teraz, ale že od 15 rokov, 10. Nikdy. Nechcem. Proste. Vôbec. OK. Nechceš niečo odovzdať ďalej? Nechcem. Aj, nepáči sa mu ten názor, snaží sa aj to rozhovoriť a to nie je dobré. Niekoho niečo naučiť? Ale veď... Nie. Fakt nie, nemám Toto bude veľmi nepríjemné, toto rýchlo takúto... skončí. Ambíciu? Áno, presne tak. Mhm. Nemám. Tak ja rozumiem jeho reakcii. Pokiaľ on naozaj chce deti, tak je to úplne v poriadku reakcia. Prenechám to ostatným, ktorí chcú. Ani si nemyslím, že by som bola veľmi dobrá mama. Už len Prečo? Ty si povedal, že si spoľahlivá. som. Dobre, ale tam je viac vecí. Jaké hnusne to nejde. Nemôže. Keď si prvýkrát na randy s babou, nemôžeš byť takto útočný. Ale takisto myslím v podstate len na seba. OK. Pre mňa, ja som ten najdôležitejší človek v mojom živote. To je dobré. Samozrejme, potom moji kamaráti aj moja rodina. To sú hneď že druhorady, ale ja som ten najdôležitejší človek. Keď máš deti, musia byť tie deti asi prvoradé v tom živote, lebo ináč na čo si budeš robiť tie deti a keď majú byť až niekedy za psom. Pokiaľ máš deti, myslím, že tie by mali byť úplne tie prvoradé pre teba, keď už sa ich rozhodneš mať. Áno. A to by neboli pre mňa. Dobre, aspoň vie, jak to má nastavené a aspoň vie, čo chce a čo nechce teda. Fú, tak tento hlavný chod priniesol očividne hneď niekoľko zlomových momentov. Odrazí sa miera šoku aj na bodoch, ktoré To oni nevedeli vopred, keď im posielali dotazník, alebo keď oni vyplňali, ten naskladali dokopy, aby ich takto pohádali. uvidíme na tabulkách. Body nám mierne klesli, no naša nádej pre mladú dvojicu neklesá. Prinášame koleso A kedy zjedli to jedlo? Medzi prestávkami? Sa najedli spolu so štabom? Tak máme tu to koleso s úlohami. Mhm. Máš niečo, čo by si fakt z toho nechcel? Ak sa na to pozerám, tak fúha. Sa pýtajú vždy. Ale som odvážny. A ty? Ja neviem, čo je úf reálne. A hneď Uf. toto, no, na YouTube karaoke. No, asi ukončím tú hru. Ja by si vytočím tú Kamasutru alebo to karaoke. No, asi Tak záleží, čo by od toho to malo znamenať, ale karaoke. Tak ak by si tam... Chceš byť dobrá spevačka, ale odmietaš ísť tam karaoke. To je to, že je vidno, že neskúšala ten spev, nezisťuje si o tom, neučí sa to a iba to chce na prázdno a neviem na to. ukončím tú hru. Ja ukončím toto video. OK. Vtipné je, že som presne nad tým že rozmýšľala som, že vyťahnem si toto, a teda vytočím si toto tu a vytočila som to. Takže manifestácia funguje, kamaráti. Takže niečo tam bude. Dobre, tak vytočili sme si a máme si ukázať navzájom našich bývalých partnerov. OK, tak let's do it. Dobre, tak OK. jo. To bol nejaký rocker určite. Vtedy hej. Ani ma neprekvapilo, keď mi ukázala jej ex, pretože
Čakal som, že takýto typ ona bude mať aj podľa nej, toho jak bola oblečená, jak v podstate vyzerala a Toto je také suché, že sme nevideli, jak vyzerá a chápem, že to ani nemôžu ukázať, nechcú to ukázať, ale je to také suché potom. vyzeral dosť rokovo a proste tak goticky. Oh, wow, jaká pekná. OK, No ja sa... To čo bolo? proste tak goticky. Oh, wow, jaká pekná. OK. Jak žiarli. Ja sa vôbec jeho ex nepodobám, akože vôbec. Prečo to nevyšlo s tým rockerom? Ako takto on sa v podstate rozišiel so mňou a si myslím, že v podstate už ku koncu sme len nevedeli nejak fungovať. Ako takto, ten vzťah bol celý veľmi pekný. Ja som aj veľmi rada, že to skončilo v ten moment. Myslím, že to bol Bol veľmi pekný, ale som rada, že skončil. Aj pekne sme sa rozišli. Ja sme sa tiež tak rozišli. Bol pekný, som rada, že skončil a bol pekný, sme sa rozišli. Si myslím, že v dobrom, však ešte doteraz sme kamoši. Taký celkom. Say what? No, ja by som nedokázala ostať kamarátka s nejakým môjim bývalým priateľom, aj keby to skončilo v poriadku, predsa len stále je to také, Je to že divné. určite na začiatku Furt to tam nejaké city, niečo ste k sebe cítili a už neverím tomu, že 100% to to vypršalo. boli, ale pokiaľ sa vedia skrz to dostať a byť kamaráti, super. Asi skôr preto, že sme boli hodnotovo troška inde. A ona bola aj mladšia a proste mala taký ten ešte rada party lifestyle a proste non-stop nejaká zabava, toto, tamto. Naposledy som bola v klube asi 2 dni dozadu. Ale ja som bol taký skôr, že všetko treba robiť, treba makať, treba na sebe pracovať, vieš, že mi si radšej zacvičiť, zašportovať. A to boli také tie rozdiely medzi nami a potom sa to tak stupňovalo a Keď ma 22 bola mladšia, tak som mala 18-19. tak sme si povedali, že asi stačí. Ale tak to je tiež taký pekný koniec, myslím. Je OK na prvom rande Jak to bolo ešte niečo za tým, ale nechce to prezradiť a bola tam nejaká veľká hádka, to je strašne na ňom vidno. spomenúť ex-partnera? Napíš nám do komentára, čo si o to myslíš. Katke s Marekom sme inú možnosť bohužiaľ nedali, no zvládli to podľa mňa veľmi pekne. Teraz sa ale musia rozhodnúť, či budú chcieť absolvovať skutočné rande mimo kamier. Podľa Stane mňa sa ne. tak, ak svoj spoločný vibe zhodnotia vysokými Kvôli tým deťom ho nebude chcieť a ona asi to isté kvôli tomu, že ich chce. číslami. Katka a Marek budú pokračovať iba ak súčet ich bodov na tabuľkách bude vyšší ako 15. Ako to dopadne? No. To číslo jeho... Myslím, že asi odpovedá, neprekvapilo ma to, nie? V prvom rade, že si taká veľmi otvorená a taký pozitívna energia ide z teba, čo je úplne super. OK, wow. Že možno, až by som povedal, že až moc na mňa. Mám radšej taký balans. Ona bola veľmi ukecaná a úplne mi to nesedelo. Nechcel by som to mať úplne doma. Strašne ma zarazila tá otázka s tými deťmi. Preto Aj taký dá sa téma pol boda. som ju položila, to je, myslím, Nechceš mať deti, dôležitá no je to otázka. veľmi, veľmi dôležitá otázka. Ja si myslím, že si to perfektne zhrnul. Ja to vidím v podstate rovnako. Tak k tým záverečným bodom, v podstate u mňa sa opakovala tá šestka, ale chcela som byť úprimná v tom. Nechcela som zbytočne dávať vyššie alebo menej. Myslím si, že ako kamaráti by sme si rozumeli. Myslím, Asi že hej. ako to hej, ale tiež asi nie sú úplne môj typ. Čiže je v poriadku. To je Tak ak som normálna vec. niekoho zaujala, tak mi môžete napísať na Instagrame. Môžete mi rovno aj follow dať. Som otvorený a Nie. Ktorý si Instagram do srandy? Tak ak som niekoho zaujala, tak mi môžete napísať na Instagrame. Ak som niekoho zajal. To je trošku zúfale. Zúfalo mi to veľmi znie, že už dlho niekoho hľadá, ale nejak sa jej to nedarí. Čo tam dáva? Stmavujú pazuchy? To vôbec Že čo? To je ona? nevadí, diva, ja ti poviem prečo. Počkaj, ja to chcem od začiatku. Keď sa na piču holíš, keď sa holíš na sucho, Počkaj, čo? Aj, to není ono. Vypni sa. To čo je? Prečo? Nechcem vedieť. Mali by si už vymeniť sviečky, už ti dohoreli. To video je kde?
Je to s tým holením. Ja to chcem vidieť, to s tým holením. Haló. Takže teba nikdy nikto nenaučil, prečo sa ti stmavujú pazuchy? To vôbec nevadí, diva, ja ti poviem prečo. Keď sa na piču holíš, keď sa holíš na sucho, keď sa drsne holíš, alebo sa holíš do zlého smeru, akože ja sa ani nečudujem, že tie pazuchy ho nezvládajú. Ja som síce veľký zastanca depilácie, ale keď už sa máme holiť tak poriadne a správne. A keď sa doholíme, treba dať tým pazuchám dáku aftercare. Dáku aftercare. No dobre. Nemôžu ti ostať suché, trošku ich vymásť. Druhá vec môže byť tvoj deodorant alebo antiperspirant. Baby, môže byť niečo v tom deodorante alebo antiperspirante, čo ti proste nesedí. Nesedí tvojmu telu. To neznamená, že presne máme používať tieto veci. Prečo, keď mi to nesedí môjmu telu, mám z toho výražky, mám hnedú pokožku až moc. Prečo by som to práve, že nemal? Máš si sa malo zraniť, ne? Nájdeme nové. Ale tiež to môže byť tým, že poriadne nezmývaš ten deodorant. Používaš excesívne veľa deodorantu, je veľmi dôležité, aby si poriadne ich vyumývala. Keď sme pri sprchovaní, tak ďalšia vec je, keď málo exfoliuješ. Pretože keď ti ostane odumretá koža, treba sa jej zbaviť, treba proste exfoliovať. Aspoň tak To jak sa robí? 2-3 krát do týždňa je to fajn. Ďalšia vec je, keď nosíš príliš úzke oblečenie. Keď sa ti konštantne trú o to oblečenie, tak to proste spôsobuje iritáciu a potom smavnú. S tým by som úplne nesúhlasil, ale nevyznám. Že je fajn nosiť viacej také voľné oblečenie. Ja tomu rozumiem, ja mám tiež rada proste tight oblečenie, takže... Prečo zvyšok tela, keď si oholím a mám tesné oblečenie, tak sa mi nedne? A v neposlednej rade to môže byť nejaký zdravotný problém, samozrejme. Ale ani s jednou z týchto vecí nemáš problém. Veľmi odporúčam navštíviť lekára. Nemám s tým problém. Vždycky. To je proste najviac safe, čo môžeš ty reálne urobiť. It's true. Takže teba